Ja som už tu vyprával tú osobnú historku z maratónu, keď sme s Jožkom Vajnom to bežali v 86. Že netreba si čupnúť na 30. kilometri do kukurice, lebo už veľa ľudí nevstane potom. Ale keď sme bežali, áno, vtedy ja som bol slávny herec, ak som mal 41 rokov a Jožko Vajda ešte nebol veľmi taký... Také hlúčky ľudí, čo boli pri ceste, tak nás videli už takých 20-30 metrov, čali kňažko, kňažko. A tak sme bežali a znovu hlúčik a zase kňažko, kňažko. A keď už asi 4-5 krát sa stalo, tak Jožo už nevydržal s nervami. A keď sme sa blížili k tomu hlúčku a zase začali kňažko, kňažko, tak vyklo. Ale však aj ja som tu! A chvíľu stíchli a potom začali durdík, durdík!